Sviatok všetkých svätých. Radujte sa všetci v Pánovi, lebo dnes je slávnosť všetkých svätých. Z ich oslavenia radujú sa anjeli a spolu s nimi velebia Syna Božieho. Všemohúci Bože, vo svätých daruješ cirkvi žiarivé znaky svojej lásky. Daj, aby sme ti z celého srdca a plný dôvery slúžili, ako to robili svätí. Amen. To je pokolenie tých, čo ho hľadajú. Čo hľadajú tvár Boha Jakubovho. Pane Bože náš, v modlitbe sme spojení nielen s Tebou, Pane, ale so všetkými kresťanmi, ktorí veria v Teba. V modlitbe sme spojení s celým Tvojím stvorením v jeden celok. Pane, daj, aby sme sa aj my modlili a konali na Boží úmysel, tak, ako to robili a robia všetci Tvoji svätí, aby sme sa aj my mohli k ním pričleniť a oslavovať Ťa, Pane, na večné veky. Amen.